Takže moje meno je Veronika, to ma ešte teda nepozná. A teda dneska som si pripravila prednášku na tému zdravá myseľ. A úplne na začiatok by som sa chcela spýtať takú jednu otázku, že teda, či si myslíte, že naše myšlienky a naše slova, či dokážu nejako ovplyvňovať napríklad aj náš organizmus, alebo nejaké veci okolo nás, že napríklad keď niečo vyriekneme, že či to má nejakú moc to slovo, alebo či si myslíte, že to, čo je v našej hlave, nikto nevidí a že je jedno, čo tam myslíme, alebo že aj tak proste sa nikto do toho nedostane. Dobre. Tak na začiatok by som vám vlastne chcela pustiť také jedno kratučké video. Dr. Emoto has conducted another interesting experiment. He placed rice into 3 glass beakers and covered it with water. And then every day for a month, he said, "Thank you" to one beaker. "You're an idiot" to the second. And the third one, he completely ignored. After 1 month, the rice that had been thanked began to ferment, giving off a strong, pleasant aroma. The rice in the second beaker turned black. And the rice that was ignored began to rot. Dr. Emoto thinks that this experiment provides an important lesson, especially with regard to how we treat children. We should take care of them, give them attention, and converse with them. Indifference does the greatest harm. Takže vlastne v danom videu ste mohli teda vidieť pokus s 3 pohárikmi s rýžou. A do jedného vlastne, do každého nasypali rýžu a potom ju zaliali vodou. A potom ten vlastne človek, ktorý robil ten pokus ako vedec, tak on prvému poháriku povedal, že ďakujem, druhému, že idiot a na tretí úplne ignoroval. A vlastne takto to robil každý deň v priebehu 1 mesiaca. A po 1 mesiaci si všimol, že ten pohárik, ktorému každý deň hovoril ďakujem, tak vlastne tá rýža v tom poháriku bola pekná, ako mala takú príjemnú arómu. A potom v druhom poháriku, kde mal vlastne ktorému hovoril idiot, tak v tom poháriku vlastne tá rýža úplne zčernila. A tretí pohárik, ktorý úplne ignoroval, tak tá rýža zhnila. Ďalší pokus, ktorý ako bol vytvorený v škole, bol, že boli zobrané 2 rastliny a dali ich do 2 rohov v triede a vlastne bol vytvorený za tým účelom, aby deti, aby učiteľky vysvetlili deťom, že aká je zlá šikana, že keď sa deti navzájom šikanujú a robia si zle, takže ako to môže, že keď deti hovoria nepekne o druhom dieťaťu, takže ako to dieťa to môže napríklad, že ako mu to môže škodiť alebo vplývať, tak vlastne tu môžeme vidieť, že tá rastlina, ktorá bola ako šikanovaná tými deťmi, tak do pár dní vlastne zvedla a a potom tá druhá rastlina, ktorú deti ako chválili, že ju pozbudzovali, hovorili jej komplimenty a tak vlastne tá rastlina rozkvitla a ožila. No a tuto je zase taktiež ďalší pokus, ktorý sa dá spraviť, že vlastne sa zoberie jablko, alebo teda nejaké ovocie a dali ho do takej skleničky a vlastne napísali nálepku na jedno jablko, že láska a také tie pekné slova láska, pokoj, radosť, alebo tomu jablku napísali, že milujem ťa a že sú super jablko, najlepšie jablko na svete a tak. A zase na druhé jablko dali tiež do skleničky a tam zase mu napísali, že nenávisť, alebo že si najhoršie jablko, alebo také proste úplne veľmi negatívne veci. A potom tie jablka nechali tak a vlastne mohli si všimnúť, že to jablko, ktoré vlastne na ňom bola napísaná tá láska a tie pekné veci, tak to jablko vlastne bolo
také pekné a to druhé jablko úplne splesnilo alebo zčernelo a takže úplne bolo také tmavé. No a ešte k tomuto som chcela povedať, že toto podobné vlastne mám odskúšané aj ja s rastlinami doma, že vlastne pestujem, začala som sa venovať pestovaniu kvetov, ale nie som v tom ešte úplne dobrá, lebo som v tom iba teraz nejak začala a začala som teda pestovať levandule a aloe vera. A vlastne asi som pri presadzaní, keďže ešte v tom iba začínam, tak som pri presadzaní asi poškodila nejakú tú štruktúru tých koreňov, pretože tá levandula mi začala tak vednúť a začala mi úplne padať a vysychať. No a vlastne už som nevedela, čo s ňou mám robiť, tak som sa za ňu začala modliť, som na ňu dala ruky a som sa niekoľko dní za ňu tak modlila. A som ďakovala Ježišovi Kristovi, že keď on dáva život všetkému, a že keď on všetko stvoril, takže on dokáže dať život vlastne aj tej rastline naspäť. No a vlastne ako som takto za ňu ďakovala niekoľko dní, tak pri levanduli to bolo z večera do rána, že večer som sa za ňu takto modlila a na druhý deň ráno, keď som sa zobudila, tak tá levandula úplne vyšvihla naspäť tie úplne vysušené kvety a úplne celá rozkvitla a ožila. Aj tie suché listy, čo boli, tak začali ako naberať ako nový život. A podobné sa stalo aj z aloe vera, ktorú som mala už takú, že vyslovene už bola celá vysušená, už keď som ju dostala. A vlastne, keďže akože predtým nemala dobré podmienky, tak vlastne bola taká dosť vysušená. A vlastne, ako iba som ju posadila, ale ignorovala som ju a neriešila som ju. A ona začala úplne tak schnúť a potom som ju začala polievať a začala nejak tak divne hniť a ja neviem proste, čo sa jej dialo, ale celá bola tak vysušená úplne. No a tiež už mi vraveli aj rodičia, aj starka, aj známi, že proste mám ju vyhodiť, že už nie je nič, že proste mám si kúpiť druhú. Ale som povedala, že mi je jej ľúto, lebo že to je živé a tak proste mi je to ľúto vyhodiť, že dám tomu ešte jednu šancu a skúsim sa za to modliť. Takže takisto takým istým spôsobom, že som dala na to ruky a som sa za to modlila. Tiež takto pri aloe vera niekoľko dní som sa modlila za tú rastlinu a som za ňu ďakovala a ona sa normálne spamätala. Som išla potom na tábor a keď som sa vrátila z tábora, tak som zistila, že vyhnala nové lístky a začalo plne celá ozelenievať a tak som pokračovala v tej modlitbe, že som sa za ňu ďalej modlila a normálne vidím na nej, že ako sa preberá, ako ožíva. Toto je zase ďalší experiment, ktorý robili vedci vlastne s tým, že zobrali vodu a potom ju nechali ako zamraziť a potom pozorovali kryštály vody. A vlastne tam môžeme vidieť, že tá voda, na ktorú boli ako hovorené tie slová ako ďakujem, alebo múdrosť, alebo pravda, alebo večnosť, alebo aniel, alebo milujem ťa, pokoj, tak vlastne tie vytvorili pekné kryštály. A zase tie také ako negatívne veci, ako napríklad zlo, alebo že robíš ma chorým, alebo podobne, tak vlastne tam vytvorili úplne také deštruktívne tie kryštály. Áno. A ďalej je tam taká zaujímavosť, že tam vidno ako znečistenú vodu a vidno ju ako pred modlitbou a po modlitbe. Že pred modlitbou tá znečistená voda mala úplne také rozbité tie kryštály, také nepravidelné a vlastne ako sa za ňu modlilo za tú vodu, tak úplne ako zmenila ten kryštál na taký pekný. Tu mám takú ako keby znova tú istú otázku, že či teda naše slova teda dokážu ovplyvňovať náš organizmus. A tým pádom vlastne mne z toho vychádza, že keďže naše telo je zložené približne zo 70% vody a keďže každá molekula vody reaguje vlastne na tieto slova, tak vlastne tým pádom aj náš organizmus bude reagovať na slova, ktoré hovoríme. A vlastne vedci vyvinuli aj taký prístroj, ktorý dokáže zaznamenávať elektromagnetické impulzy. A vlastne pomocou toho prístroja potom zistili, že pozorovali aj potom DNA a vlastne zistili, že keď ľudia hovoria vlastne vulgárne slova, takže tým vlastne to potom vplýva na tú DNA a že vraj to dokáže mať takú silu, ako napríklad vplyv radioaktívneho žiarenia, že až takto dokáže mať tú silu. No a vlastne taktiež robili ako pokus aj na jednej rastline, kde vlastne nechali ju vystavenú radioaktívnemu žiareniu po nejakú dobu a vlastne tá rastlina úplne sa jej pokazili tie ako chromozómy a aj tá DNA sa vlastne tak ako rozbila. No aj tie gény, no a vlastne potom túto rastlinu s týmito pokazenými chromozómmi, lebo to boli semenné rastlín, semenné rastlín a vlastne
niektoré ako zomreli, ale tie, ktoré prežili, tak vlastne potom s nimi robili ten pokus, že začali im tiež blahorečiť a ďakovať a tak. A vlastne normálne zistili tie veci, že tie poskrúcané gény a poškodené sa začali naspäť naprávať a to zničené semeno tej rastliny začalo ožívať. No a hej. Čiže vlastne podľa toho vedci zistili, že to, ako rozprávame, tak dokáže vlastne vplývať aj na našu DNA. A že vlastne keď ako hovoríme vulgárne, takže to dokáže potom ovplyvňovať teda naše telo a tým pádom to potom môže viesť aj k nejakým mutáciám alebo ako degeneráciám a tak. A hej. A to sme sa bavili teraz o slovách a teraz by som prešla skôr na tie naše myšlienky. Čiže vlastne akože vedci, ktorí sa týmto zaoberali, tak vlastne sa vytvoril vytvoril sa taký odbor vedný, ktorý sa volá psychosomatika a tam sa vlastne ako keby zaoberajú tie veci prepojením medzi duchom a telom a akože ako tie naše myšlienky dokážu ovplyvňovať ako naše orgány a tak. No a vlastne taktiež bol vytvorený pokus, kde na takom jednom stretnutí, alebo ako to povedať, na takej akcii poprosili ľudí v priebehu 4 dní, že aby sa 3-krát denne presmerovali svoje myšlienky na radosť, vďačnosť a na lásku po dobu 9 až 10 minút po dobu tých 4 dní. A vlastne tento experiment bol vytvorený kvôli tomu, že vlastne vedecky je dokázané, že stres nám akože znižuje imunitu, pretože tým, že vlastne telo je, stres vyplavuje vlastne ten hormón kortizol a že naše telo, keď je v strese, tak je stále v móde, že bojuj alebo uteč a že vlastne tým pádom, ako keby sa všetka tá ako to povedať, telesná energia, alebo ako to povedať, presmerúva do toho, aby to telo dokázalo bojovať, utekať alebo podobne a tým pádom už není keby, že nie sú tak vyživované tie orgány a sústavy, ako by mali a tým pádom vlastne dochádza ku zníženej činnosti toho imunitného systému. No a vlastne teraz vedci zistili, že keď títo ľudia počas tej doby 4 dní, 3-krát do dňa vlastne na 9 až 10 minút presmerovali svoje myšlienky na radosť, vďačnosť a na lásku, tak normálne sa im znížili hladiny kortizolu o 3 štandardné jednotky a zvýšil sa im imunoglobín A z 52,5 na 86. Čiže vlastne tento imunoglobín A, on má za úlohu vlastne podporovať činnosť toho imunitného systému. Čiže sa im vlastne zvýšila tým pádom imunita pri tom, keď začali takto ďakovať a radovať sa. A to bolo iba 4 dní, takže teraz si predstavme, že by sme to robili každý deň a že by sme to robili stále, že akú dobrú by sme mali tú imunitu potom. To s tou imunitou môžem potvrdiť aj ja sama. Že vlastne mala som také obdobie v živote, kedy som nejaké veci potrebovala spracovať, nejaké veci som riešila a práve v tomto období proste som sa akoby dostala do takého zatočeného blúdneho kruhu, z ktorého som sa nevedela dostať von a viacero vecí ma proste tak trápilo v živote a ťahalo ma ku dnu a proste presne v tomto období, keď som toto riešila, tak presne v tomto období sa mi aj znížila imunita a začala som byť veľmi často chorá. A veľakrát taktiež som mala veľmi málo energie, že proste som nevládala ani na telesnej, ani v škole fungovať a tak. No a taktiež som začala mávať aj denne krče v bruchu a proste ďalšie zdravotné problémy, ako napríklad aj to, že som mala v kuse vysoký tep a nevedela som ho proste ničím znížiť, ani keď som bola v pohode. Takže vlastne to bolo kvôli tomu, že keď sa vlastne ako keby rozhodujeme na základe strachu, takže vlastne tým pádom keďže keď sa rozhodujeme na základe toho strachu a nie na základe tej lásky, ako ja som vtedy, takže vlastne tým pádom ako tie myšlienky máme tie negatívne a tým pádom to ovplyvňuje aj tú imunitu, ako som hovorila. No a vlastne je jedna neurologička, ktorá sa volá Caroline Leaf a ona vlastne sa venuje ako mozgu a výskumu neuroplasticity už vyše 30 rokov. A teda ona ako pripodobňuje tie myšlienky k týmto dvom stromom, že vlastne ako Biblia nám hovorí, že Boh nám nedal ducha strachu, ale ducha moci, lásky a zdravého rozumu. Čiže vlastne ako aj vedci hovoria, že sme stvorení z lásky a pre lásku, alebo vedci majú tiež taký pojem, že sme ako poprepájaní na lásku.
No a vlastne máme dve možnosti, ako sa môžeme rozhodovať. Buď sa môžeme rozhodovať na základe lásky, alebo na základe strachu. A keď sa vlastne viackrát rozhodujeme na základe strachu, tak tým pádom ako keby v našej, podľa toho, ako sa rozhodujeme, tak v našej mysli si ako keby zapisujeme také tie dráhy, také chodníčky. No a potom čím častejšie používame ten chodníček, tak tým je to silnejšie a silnejšie. A keď sa stále rozhodujeme na základe strachu, tak tým pádom ako v našej mysli stále posilňujeme tieto chodníčky. No a potom už to dokáže byť také silné, že my zistíme, že už nevieme nad tým vyťaziť a že je to proste silnejšie ako my a že nás to doslova ako keby uvádza v rabstvo, ako aj hovorí Pavol, že vlastne ja biedný človek, že kto ma vytrhne z tela tejto smrti, že proste už nedokáže s tým zapasiť. A presne s týmto som mala problém aj ja, že som sa dostala do takého stavu úplného dna, beznádeje a zúfalstva. A zistila som, že proste tieto myšlienky sú silnejšie ako ja, že som si v hlave vytvorila proste nesprávne programy, s ktorými neviem, čo mám robiť, s ktorými proste nedokážem nad tým zvíťaziť, neviem to prekonať. Mám to ako veľký balans, ktorý proste neviem cez to prejsť. A vlastne vtedy, potom som aj pozerala jedno video od Caroline Leaf a ona v tom videu hovorí, že náš mozog dokážeme obnoviť za dobu 21 dní. Že keď 21 dní vlastne budeme sa rozhodovať na základe lásky a nie na základe strachu, tak dokážeme prepísať tie naše staré programy, ktoré máme, na tie nové a správne. A vlastne starí vedci hovoria, alebo teda tie staré výskumy, že teda náš mozog, myslím, že pri dokončení 21. roku života, alebo nejak tak, začne ako tak, nechcem povedať, že kosnatiť, alebo tvrdnúť, alebo neviem, ako to mám povedať, že proste ako keby už nemá tú schopnosť vytvárať si tie nové bunky, nové tie prepojenia a toto hovoria tí starí vedci. Ale vlastne Caroline zistila, že vlastne dokážeme si obnovovať mozog v akomkoľvek veku a dokážeme si takto obnoviť ten mozog po dobu tých 21 dní. A vlastne Caroline má aj rôzne také, že rieši také rôzne prípady, že pomáha rôznym ľuďom. A jeden prípad bol vlastne prípad 24-ročného mladíka, ktorý prežil nejakú veľmi vážnu nehodu a po tejto nehode mal veľmi vážne poškodenia mozgu a mal také diery v mozgu. No a vlastne ona s ním začala pracovať až 3 roky po tejto nehode a vedci hovoria, že keď sa s tým nezačne pracovať do 14 mesiacov, takže potom už sa ako keby to tak uzavrie v tom človeku a že potom sa už nedá s tým ďalej pracovať. A on vlastne mal ako keby mal 24, ale myslením bol na úrovni nejakého 6 alebo 8. No a pracovala s ním 3 mesiace. A nakoniec, nie len, že vlastne tento chalan, on sa rozhodol, že bude naplno využívať tie princípy tej neuroplasticity, čiže bude vlastne naplno žiť podľa tej lásky a bude sa rozhodovať na základe lásky a nie na základe toho strachu. No a vlastne potom, po dobe tých 3 mesiacov, nielen, že doštudoval školu, ale ešte má 4 tituly a začal, teda je jedným z najznámejších motivačných rečníkov v Južnej Afrike. No a potom mala vlastne aj ďalší prípad, pri ktorom mala takého ako staršieho pána zase, ktorý mal 78 rokov a dlhodobo robil pilota, ale potom mu už zoslabli oči, čiže už potom nemohol ako riadiť to lietadlo. No a chcel ešte robiť, aj keď mal 78 rokov, tak si povedal, že chce ešte robiť, tak prišiel za Caroline a ona ho teda učila, že ako sa zbaviť tých toxických stromov, ako sú na tom obrázku. No a vlastne ako používať ten zákon lásky, tie princípy lásky, ako sa rozhodovať na základe lásky. A vlastne tento človek dokončil štúdium účtovníctva, keď mal 84 rokov a ešte 18 rokov pracoval v tom odbore. Čiže vlastne to je tiež ďalší taký príklad, že obnovovať ten mozog sa dá v ktoromkoľvek veku a v ktoromkoľvek veku sa dá proste ešte fungovať, že to není pravda, že keď už sme na nejaký vek, že už proste nemôžeme nič robiť, že už sme odkázaní ako na to, aby akože sa on nás niekto len staral, obskakoval nás, ale že proste v každom veku sa dá ešte sa posunúť ďalej niekam a v každom veku sa dá ešte rásť. No. A potom vlastne ešte ďalšia vec je, že vedci dokázali, že denne nám prebehne mozgom 30 až 180 tisíc myšlienok. A vlastne Boh nám hovorí, že tieto myšlienky potrebujeme potrebujeme sa naučiť nad tými myšlienkami vyťaziť a potrebujeme ich vedieť dávať do zajatia.
A vlastne aj Karolín to takto hovorí a vlastne ona dokázala, že dokážeme to robiť každých 10 sekúnd. Čiže my potrebujeme každých 10 sekúnd, keď nám príde nejaká myšlienka hlavou, volať k Bohu a odovzdávať tú myšlienku Kristovi. Ako aj v Biblii je taký verš, že vlastne každú myšlienku máme dávať v plen ako Kristovi, neviem, ako je to teraz presne, ale nejak takto to proste je v tej Biblii tiež. No a vlastne, čo sa deje, keď tieto myšlienky ako neodovzdávame, že vlastne si ich nechávame, tieto negatívne myšlienky, tak vlastne to v našom mozgu tvorí toxické prostredie a to sa potom hromadí a nie len, že to začne vytvárať tie dráhy, že potom už je, čím dlhšie to živíme, tým je ťažšie nad tým vyťaziť, ale vlastne ďalšia vec je tá, že keďže ako ľudia sme navzájom prepojení, tak vlastne tými našimi ako negatívnymi myšlienkami dokážeme aj negatívne ovplyvňovať ľudí, ktorí sú okolo nás. A taktiež, keďže zvieratá Boh podriadilo ľuďom aj rastliny, keďže vlastne že proste dal to človeku do správy, tak vlastne tým pádom, tým našim negatívnym myslením, keďže sme prepojení tým pádom aj so zvieratami a rastlinami, tak dokážeme negatívne ovplyvňovať aj tieto rastliny a zvieratá a potom sa vlastne čudujeme, keďže veľa ľudí, skoro všetci ľudia negatívne rozmýšľajú a majú toxické myslenie, tak potom sa čudujeme, prečo je stále viac a viac tých prírodných katastrof, prečo je stále viac a viac agresívnych zvierat a tak ďalej. Keď som ako keby sa dostala do toho stavu, že teda som rozmýšľala nad tým, že ako nad týmito myšlienkami vyťaziť, tak vlastne som si povedala, že dobre, fajn, teória je pekná, ale proste potrebujem tú prax, potrebujem to nejako ako sa posunúť, že potrebujem aby mi to nejako pomohlo naozaj skutočne. A v tejto chvíli som to začala riešiť s Kristom, že čo mám teda robiť, že teda už nevládzem a potrebujem pomôcť. No a v tomto období som poprosila aj o modlitby vlastne vedúceho našej modlitebnej skupinky Stana. A taktiež som sa zdôverila aj svojej jednej z najlepších kamarátok, čo je tiež z našej skupinky, že vlastne s tým, čo prežívam a vlastne celé to obdobie, ktoré trvalo niekoľkých rokov, kým sa mi to v hlave vlastne prepísalo na tie správne programy, tak vlastne celé toto obdobie vlastne som s nimi komunikovala a ma podporovali aj modlitbami, aj slovom. Aj opakovane sa za mňa ako aj Stano osobne modlil. Čiže vlastne to som chcela povedať, že ako Biblia hovorí, že si máme zavolať starších zboru, že keď vlastne v niečom zápasíme a niečo nevieme prekonať a vlastne tým, že chodím na tie skupinky a tak vlastne som vnímala Stana ako takého staršieho zboru a takého silnejšieho vo viere, tak preto som ho vlastne poprosila o pomoc. No a vlastne, keď som tak začala konzultovať s Ježišom, tak vlastne Ježiš mi poradil týchto 6 krokov, že čo mám robiť, aby teda som tie programy v tej mysli preprogramovala a aby proste tá myseľ bola zdravá a aby teda vlastne ma dostal z tých vecí, ktoré som prežívala, tak vlastne by som rada s vami tých 6 krokov teda prešla. Takže prvým a najdôležitejším krokom je vlastne odpustenie. Takže prvým aj najdôležitejším krokom, ktorý potrebujeme spraviť, je vlastne odpustenie. A pretože aj Biblia nám hovorí, že máme milovať svojich nepriateľov a máme vlastne odpúšťať ľuďom, ako aj Ježiš hovorí, že máme teda odpúšťať ako stále, že nie len že do nejakého času, ale že stále potrebujeme odpúšťať. No a vlastne s týmto som mala aj najväčší problém, pretože vlastne keď som bola malá, tak sa mi stalo to, že teda keď som prišla do prvej triedy na základnej škole, tak ako moja najlepšia kamarátka zo škôlkarských čias ma začala z nejakého dôvodu proste šikanovať. No a potom začala nahovárať ostatných v triede proti mne a potom som častokrát dostávala v triede sama. No a potom ako keby toto podobné sa zopakovalo aj vo viacerých kolektívoch, keď som bola na základnej škole. A tým, že sa nám rozpadla trieda, tak som vystriedala niekoľko rôznych učiteľov, niekoľko rôznych kolektívov a niekoľko rôznych teda tried, ale v každej triede sa to zopakovalo a stalo sa to isté, že v kuse sa tam niekto našiel, kto nahovoril ostatných proti mňa, tým pádom som ostala sama. To sa dialo počas 1. stupňa a vlastne to vo mne vyvolalo ako keby taký odpor voči socializácii a voči tomu, že proste nejakým spôsobom byť s ľuďmi a tak. A moja veľmi taká extrovertná povaha, ktorú som mala, keď som bola dieťa, sa začala postupne, čím som bola staršia, meniť na silného introverta. A vlastne potom, keď som mala 11 rokov,
No a ešte to som chcela povedať, že vlastne potom, keď som aj prichádzala do rôznych iných kolektívov, tak som vždycky mala problém nájsť nejakých kamarátov alebo sa s niekým nejako akože zblížiť, lebo vždycky ako, aj keď navonok som pôsobila, že je všetko v pohode, ale vnútri som proste vždy mala ten pocit, že ma ten človek nejako sklame alebo nepochopí a tak som sa nevedela úplne blízko k sebe pustiť tých ľudí. No a keď som mala 11 rokov, tak vlastne vtedy ma začali napádať také depresívne myšlienky a myšlienky menej cennosti. A vlastne nevedela som v tom proste čase s tými myšlienkami nejako ich riešiť, tak som to neriešila a bola som malá, tak som to nechala tak. Lenže potom, keď som prichádzala do obdobia puberty, tak to zosilnilo a tieto myšlienky začali byť stále častejšie a častejšie a zistila som, že už neviem nad tým vyťaziť a že je to teda silnejšie ako ja. No a vlastne presne v tomto období mi Ježiš teda povedal, že potrebujem odpustiť a potrebujem sa vrátiť do toho obdobia, keď som bola to dieťa a potrebujem si opäť ako keby tie situácie, ktoré sa stali naspäť ako keby navodiť a potrebujem vniesť do nich Ježiša a potrebujem tým ľuďom vnútri odpustiť a prijať taktiež aj odpustenie pre seba, pretože ďalší problém, ktorý som mala, bol ten, že keď som spravila ja nejakú chybu, tak som si to nevedela odpustiť a dlhé roky som z tej krivdy potom niesla v sebe. No a tak som vlastne začala chodiť denne do prírody, začala som čítať každý deň Bibliu, začala som sa pravidelne modliť a riešiť tieto veci po sobotách, hlavne s Ježišom sama. No a teda som mala aj tú modlitebnú oporu zo strany skupinky. A vlastne potom, minulý rok, v roku 2023, som poprosila Stana, aby ma mohol pokrstiť, pretože som to už vnímala ako také jediné východisko z tých problémov a vecí, ktoré som riešila. No a takže vlastne potom ma teda pokrstil a vtedy som sa tak vnútri rozhodla odpustiť tým ľuďom a prijať aj Božie odpustenie pre seba a začať nový život a uvedomila som si, že vlastne tým krstom je všetko zlo, ktoré sme spravili ponorené a že vlastne mám nový život a že môj život je skrytý s Kristom v Bohu, čiže vlastne už nežijem ja, ale žije vo mne Kristus a mám nový život a všetko, čo tí ľudia spravili mne, tak nespravili mne, ale Bohu. A začala som sa zo života viacej tešiť a vlastne potom ako sa mi podarilo takto tým ľuďom v srdci odpustiť, že som vlastne na tých modlitbách si predstavovala naspäť tú situáciu a snažila sa predstaviť si, že je tam Ježiš, že je tam so mnou a že to proste tú situáciu zlú premenil na peknú a dobrú a že proste tým ľuďom odpustila aj mne. No a tým pádom som si takto prechádzala všetky tie situácie, až všetky tie situácie sa akoby také čierne bodky presvetlili na také biele. A zistila som, že vlastne ako som prišla na strednú školu, tak už som nemala problém vlastne si nájsť nových kamarátov, ktorí som vždy predtým mala. No a vlastne zistila som, že teda nemám už ani problém, keď som napríklad videla svojich bývalých spolužiakov, pretože vždycky predtým, keď som ich videla alebo stretávala sa s nimi, tak vlastne vždycky sa mi vyhodilo na oči to, čo sa stalo, keď som bola malá a nevedela som sa cez to prekonať a teraz som vlastne zistila, že už sa mi to nedeje, že už je to v poriadku, že už je to vyliečené. No a ďalšia vec, ktorú som si uvedomila, je, že preto nám Boh hovorí, že máme milovať svojich nepriateľov, lebo vlastne tým, keď ich milujeme, tak tým na nich vysielame tú lásku, to dobro a vlastne tým ako keby dávame Bohu šancu, aby ich mohol meniť. Pretože my, keď vlastne tých našich nepriateľov ako nemilujeme, práve že ako keby na nich myslíme negatívne, alebo im prajeme niečo zlé, alebo tak tým pádom na nich ako keby vysielame to zlo. No a tým pádom vlastne ako keby otvárame priestor tomu, aby ten zlý, ktorý, keďže aj v Biblii je napísané, že nebojujeme proti telu a krvi, ale proti kniežatstvám a mocnostiam po nebeských oblastiach, takže vlastne ako keby dávame priestor tomu zlému, aby v tých ľuďoch ešte viacej konal to zlo. Ďalším takým krokom, ktorý som teda potrebovala spraviť, bola vďačnosť a radosť, čo som už vlastne aj spomínala. Že vlastne tým, že som bola ten človek, že som videla veľakrát veci ako keby v takom tom negatívnom svetle a videla som skôr to, čo sa nedarí, ako to, čo sa darí a skôr som vnímala ten svet cez také tie čierne okuliare. No a vtedy vlastne raz, keď už som sa pýtala Boha, že prečo proste sa toto všetko deje a prečo toto všetko musím prežívať, tak vtedy mi vlastne ukázal, ako keby sa mi
pred očami objavil celý môj život, všetko to, čo som prežívala aj v detstve a všetky tie krásne a pekné momenty z toho detstva a proste z tej minulosti. A vždycky mi Boh ukázal, že proste keby som nebol tu, takže by sa stalo niečo horšie a že vlastne mi ukázal takto, že kde všade ma chránil a viedol a že ako všetko mohlo skončiť, keby tam nebol so mnou. A vtedy som si vlastne uvedomila to, čo pre mňa Ježiš spravil, tak veľmi hlboko. A som sa rozhodla, že teda už nechcem ako byť pyšná a tvrdohlava, ako som bola dovtedy. A nechcem byť nevďačná voči Bohu, ale že proste chcem mu byť vďačná za život, za to, čo pre mňa spravil. A teda chcem sa tešiť z toho, čo pre mňa proste, čo mi dal. No a vlastne, keď som sa takto začala z toho života tešiť, začala byť vďačná, tak vlastne som sa tak otvorila voči tomu požehnaniu, aby mi to Ježiš mohol do života dať. Pretože vlastne som si uvedomila, že tým, keď sme my nevďační, tak vlastne tým, ako keby sa blokujeme voči Bohu lebo proste keď sme vďační, tak to nás dáva do pokory a vlastne Boh nám hovorí, že Biblia nám hovorí, že Boh sa pyšným protiví, ale pokorným dáva milosť. Čiže vlastne, keď sme pokorní, tak sa vlastne otvárame Bohu, aby sme vedeli prijať ten dar a to požehnanie. Ale vlastne, keď sme pyšní, tak tým pádom to nás blokuje, aby sme to požehnanie nevedeli prijať. Ďalšia vec, ktorú som potrebovala spraviť, je odvaha zanechať staré a ísť do neznáma, čo je jeden z takých hlavných problémov tiež, že vlastne veľakrát my ako ľudia máme svoje naučené chodníčky, nejaké tie naše staré programy v hlave a vlastne nechceme sa ich zbaviť a proste bojíme sa vykročiť do neznáma a vykročiť do niečoho nového. Ale vlastne keď som tento krok ako spravila, že teda som opustila tie staré veci a som prijala doslova ten nový život, tak vlastne teraz mi napríklad pomáha to, keď každý večer, keď zaspávam, každé ráno, keď sa prebudzam, tak odovzdávam Bohu svoje poznanie, ktoré o ňom mám a si poviem, že proste Bože, ak v tomto ma chceš niekam posunúť, tak ma posuň, že proste zatiaľ tieto veci vnímam takto, ale neberiem to, že to je skalopevná pravda, že zatiaľ to tak vnímam a zajtra to možno budem vnímať inak, ak mi Boh ukáže, že proste to môžem vnímať aj inak. Čiže vlastne ako keby byť taký otvorený, rásť a nebyť tak skosnateli na tých starých návykoch a starých predstavách. Ďalšou vecou je vlastne láska, alebo teda otvorenosť voči druhým ľuďom. Čiže vlastne ako keby aj, čo som vlastne spomínala pri tom odpustení, tak vlastne to tak iba trošičku zhrniem, že teda Ježiš nám hovorí, že máme milovať tých svojich nepriateľov, že máme vysielať na ľudí lásku a dobro a že teda máme aj príjmať tú lásku od Boha. Čiže vlastne ako keby nebyť taký uzavretý voči tým ľuďom, ale dokázať im dôverovať. A že proste mne napríklad pomohlo to, keď som si uvedomila, že aj žalmista Dávid nám hovorí, že keď je Boh so mnou, že koho sa mám báť, že proste keď je Boh so mnou, že pred kým sa mám triasť, tak vlastne to mi tiež tak pomohlo, že vlastne nemusím sa báť ľudí, nemusím sa báť, že mi ublížia, pretože proste viem, že som pod ochranou Ježiša Krista a on ma chráni a on ma vedie, takže sa nemusím proste báť. No a takže vlastne to mi potom dalo také. A ďalšia vec je tá, že vlastne som si uvedomila, že ako Boh pracuje so mnou, takže ja tak chcem pracovať s druhými ľuďmi. Že keď proste viem, že Boh ma miluje a že proste je voči mne trpezlivý, zhovievavý a láskavý, tak tým pádom aj ja sa učím byť voči druhým láskavá, zhovievavá a proste trpezlivá voči ním. A taktiež si uvedomujem, že čo pre mňa urobil Kristus a že vlastne to prenáša na tých ľudí, že byť vnímavý voči ich potrebám a voči tomu, čo prežívajú, pretože že nebyť taká, že sebecká myslieť na seba, ale skôr myslieť na tých druhých a vlastne, pretože si uvedomujem, že ani Kristus ako nemyslel na seba, ale myslel na tých druhých a to, čo oni prežívajú a proste bol vždy otvorený a ochotný im pomôcť a stále aj je. Predposlednou vecou je vlastne poznanie skutočného zmyslu života. Čiže vlastne tu už iba tak úplne skrátke to zhrniem, že teda vlastne poznanie skutočného zmyslu života, že my sme ako prišli na tento svet, aby sme vlastne ako Božie deti do okolia mohli šíriť tú lásku a vlastne keďže sme deti lásky, keďže Boh je láska, čiže vlastne potrebujeme nájsť naspäť tú cestu k Bohu a potom príjmať tú lásku od Neho a prenášať ju vlastne medzi tých ďalších ľudí a pomôcť aj tým ostatným nájsť tento cieľ, čiže pomôcť im nájsť vlastne Ježiša v živote. A čo sa mi páči na Bohu je to, že s každým jedným z nás má svoj plán
a proste má plán s každou jednou rastlinou, má plán s každou jednou bunkou, má plán proste s každým iným človekom a že nikto na tomto svete není náhodou, pretože ako keby s každým má Boh ten svoj jedinečný plán a pre niečo ho proste tu chce mať a každý tu má nejakú úlohu. Čiže vlastne ja som si vedomila, že mám zmysel života v tom, že proste som s Kristom, že som v bezpečí, že môžem prenášať tú lásku na druhých, môžem ich milovať a pomáhať im vlastne nájsť Ježiša a potom vlastne sa všetci môžeme spolu vrátiť do večnosti, z ktorej vlastne pochádzame. Čiže áno. No a taká posledná vec, že nevzdávať to, pretože veľa ľudí si možno myslí, že teda keď to nejde lusknutím prsta, takže teda to nepôjde vôbec. A ja som sa tiež už toľkokrát chcela v živote vzdať, toľkokrát som už to chcela nechať, toľkokrát som si chcela povedať, že už to nemá zmysel, že už končím, že proste už sa to nedá ďalej. Ale Ježiš ma vždycky povzbudil, že proste nemám sa vzdávať, že proste je to proces a že aj keď športovec vlastne keď beží, tak keď sa učí, tak koľkokrát padne, ale sa vždycky postaví a ide ďalej, kým sa to nenaučí. Čiže vlastne aj tento proces, ktorý sa v mojej mysli dial, tak vlastne začala som s tým pracovať, keď som začala chodiť na skupinky. Čiže keď som mala nejakých 13-14 rokov a vlastne úplne zvíťaziť sa mi nad tým, ako darí až teraz, vlastne ako keby tieto posledné mesiace. Čiže vlastne to bol proces niekoľkých rokov. A stále to ešte nie je úplne dokonalé, stále veľakrát príde nejaká negatívna myšlienka, stále veľakrát príde niečo, čo ma v živote zrazí dole, čo ma proste oslabí, ale vždy si proste poviem, že idem ďalej, idem sa postaviť, pretože Ježiš mi odpustil a dáva mi novú šancu, nový život a pomáha mi ísť ďalej. Čiže proste si poviem, že keď to teraz vzdám, tak proste ani neviem, že čo ešte so mnou Boh môže spraviť, kebyže sa nevzdám. Takže tak, no a vlastne som si všimla, že keď dávam tieto myšlienky ako Kristovi, že mu ich odovzdávam, takže vlastne vtedy mi to pomáha vyťaziť a prekonávať v sebe tie veci a vlastne prepisovať tie programy a sama vidím na sebe zmeny, že je to stále lepšie a lepšie a čo môžeme povedať, že na začiatku, čo som mávala problémy s tou imunitou, s tými krčami v bruchu a podobne, tak vlastne vďaka Bohu teraz som nebola chorá už asi pol roka, čo je pre mňa dosť veľký zázrak, pretože ja som bývala chorá každý mesiac a to vám rodičia dosvedčia. A ďalšia vec je tá, že čo som mala krče v bruchu, tak vďaka Bohu, vďaka modlitbám, vlastne už asi niekoľko mesiacov tieto krče nemávam, neviem teraz presne, ale hej, takže vlastne zase to vidno, že keď sa napravil ten môj psychický stav a tie myšlienky, tak hneď to potom vplývalo aj na to telo, že aj tomu telu sa ulovilo a polepšilo. Čiže sa začína aj naprávať to telo. Takže to by bolo teda z mojej strany všetko a ďakujem vám za pozornosť a teda chcela som ešte povedať, že vo svojej prednáške som teda použila myšlienky, ktoré nás vyučuje Stano na skupinkách a vlastne taktiež myšlienky z jeho knihy, ktorú si môžete vlastne pozrieť tam na stolíku alebo poprípadne aj zobrať domov. A taktiež som použila v prednáške ako myšlienky Caroline Leaf a vlastne jej videá, ak by ste mali záujem, alebo aj ďalšie vedecké články, ktoré som použila, vám môžem poslať na Gmail, alebo teda jej knihy si môžete pozrieť a prečítať. Vlastne tam by mali byť na poličke. Takže to je z mojej strany všetko a ďakujem za pozornosť. Chcem spýtať na tých spolužiakov, oni majú tiež také pocity? Myslím teraz, že im bolo trápne ťa stretnúť. Akože keď si ich odpustila, tak potom akože si nemala problém. Áno. Z ich druhej strany, že ako sa tam dívala? Neviem, tak ako keď som bola menšia, tak bolo to také, že ako keby sa úplne so mnou nechceli baviť, ale potom keď som bola staršia, tak oni aj chceli, ale ja už som bola zablokovaná, už ja som sa nechcela. Čiže vlastne to bolo také, že už nebola tá dôvera z tej mojej strany. Ale potom vlastne ako som rastla v Ježišovi a silnila, tak sa mi podarilo potom sa otvoriť postupne. A aj keď to ešte nebolo úplné, ale vlastne už sa mi darilo tie posledné ročníky 2 s nimi aj komunikovať viacej a teda som mala aj tie svedectvá s nimi a vlastne už keď som potom prišla na strednú, tak počas tej doby tej strednej školy sa to už úplne vyliečilo a teraz keď ich stretnem na ulici, tak už je to úplne v pohode, takže... Ešte mám jednu otázku. Áno. Tie učiteľky to nevideli, že ti robia zle spolužiaci? Oni to ako riešia, ako to bolo s učiteľkami a s ich
vnímaním celej situácie a s takou spätnou väzbou? No, keď som bola na prvom stupni prváčka, tak to si úplne nepamätám, ako sa to vtedy riešilo. To som bola ešte malá. A toto sa väčšinou dialo na prvom stupni. Na druhom už to bolo také, že už ja som bola zavretá a oni sa aj snažili, ale už tam nebolo to z mojej strany, čiže tam to už bolo také. Ale na tom prvom stupni neviem. Nepamätám si to už nejako ako to oni riešili, ale keď som im to hovorila, tak neviem. Niekedy je dosť dlho skryté, že tie deti robia to ďalšie. už si nespomína, že? Hej. Presne tak je treba to obnovať. Áno. Ja som tým myslela iné, že nie, že jedno to povedala, že či si potom tým učiteľkám, či mali oni nejaké svedectvo od teba, alebo že oni to interakciu, tak že oni to inak vnímali, hej? No, svedectvo som im nestihla povedať, keďže úplne sa tá vec vo mne prerodila už keď som bola počas strednej školy. Ale jedna pani učiteľka, vlastne moja triedna, keď som mi hovorila svedectva, tak povedala, že by si chcela prečítať ako o mne viac a že teda, aby som spravila knihu zo svojich svedectiev a že jej to mám potom darovať. Tak teda pracujem na tom a tam vlastne píšem aj o tomto všetkom, čiže vlastne by som jej to potom rada dala, keďže je to dosť tak nadlho, čiže kým by som jej to porozprávala, tak by to bolo také, že no. Áno? Tam to bola len suchá rýža alebo aj voda v tom bolo. To bola voda, rýža vo vode. No lebo vlastne som videla dokument nejaký ruský o vode. Áno? A tam boli presne takéto... Do fľaš dali vodu, potom mali hovoriť nejaké slova na tú vodu, potom to zamrazili a potom robili s tými kryštálmi. Áno. Tam mala tú vodu, len ona mala len tie kryštále už. Tými výrokmi. Ja som to tiež videla s tou vodou, že mali ako skúmali, že boli žiaci a každý jeden mal hovoriť pozitívne a potom druhú fľašu negatívne, potom to zamrazili a tie negatívne nevyšli pekné kryštále a tie pozitívne vyšli krásne hviezdice kryštále a všetko. To bolo aj s hudbou. Tam bola aj hudba, ako nejaký Mozart alebo niečo také Beethoven. A potom taká nejaká metalistická hudba, rocková, hej, a špatné kryštály boli. Takže, ale vlastne voda ako keby má pamäť. Ale tá rýža musela byť vlastne napitá tou vodou, hej, ako to vplyvalo na tú rýžu, hej. Ale to je fakt prekvapivé, že teda, ak je to pravda, že teda naozaj, že tá rýža, tá prvá ostala čisto biela a ostatná tá úplne zošedla, či splesnivela. To sa mi ani nechce veriť, no. Ja som teraz tento pokus akorát začala robiť doma, takže teraz to skúšam doma tieto veci, len ešte nemám úplné výsledky, to na viackrát potrebujem robiť, takže zatiaľ je to v procese. Napríklad som zobrala slivku a som na ňu napísala na jedno akože pekné veci a na druhú som napísala také nepekné, ale nie úplne nepekné, ale také len, že ako nenávisť a také tie slova. A skúšam, že teda ako to bude vplývať, ale zatiaľ ešte nemám úplne presné výsledky, to potrebujem viackrát robiť, čiže... Ja sa chcem opýtať, čo sa týka toho odpustenia, čo si vrali, že si sa vracala do tých určitých situácií. Tak to si akože predstavila... Predstavila tú istú situáciu, lenže sa stala inač? Alebo ako si to? No, ako keby som si vybavila tú spomienku z detstva, že snažila som sa proste vybaviť si čo najviac detailov a potom, ako keby, no keď sa modlím, tak aj keď sa modlím za nejakých ľudí, tak sa snažím si ich predstavať, že sú s Ježišom a že sú šťastní, tak vlastne aj túto som sa snažila predstaviť si tých spolužiakov a celú tú situáciu, že je tam Ježiš so mnou a som si to predstavovala ako na začiatku takú veľkú čiernu machuľu a niečo také veľmi, veľmi zlé. A potom ako do toho vchádza Ježiš ako taká žiara a ako to proste rozpúšťa to čierne a vnáša tam také svetlo a takú lásku a šťastie a že sa usmieva a že proste ako som si predstavila, ako objíma napríklad tých mojich spolužiakov alebo ako objíma mňa v tej situácii a že vlastne celkovo takú lásku, ako by sa tá situácia stala podľa tej lásky a vlastne vtedy som si všimla, že proste sa to prepísalo. Prepísalo sa to v tvojej mysli, takže už nemyslíš na tie škaredé veci, ale že si pamätáš toto, čo si predstavila. Áno, že automaticky, keď si na to spomeniem, tak si spomeniem na tú peknú predstavu a už sa nespomeniem vlastne na to negatívne, čo sa stalo. A to netrvalo tých 20 minút?
No, u mňa to trvalo akože dlhšie, lebo ja som nešla pravidelne každý deň tej lásky, lebo učila som sa to. Čiže vlastne, keď sa to človek učí, tak nemá 100% stále tú myseľ ako na tej láske, že proste na začiatku som mala napríklad 90% mojich myšlienok bolo zlých a 10% tých pekných. Postupne, ako som rástla, ako som s Ježišom pracovala na tom, ako som čítala Bibliu, ako som sa modlila, chodila som do prírody, ako sa za mňa modlili, tak vlastne postupne sa to prepisovalo, že už napríklad 20% bolo tých pekných myšlienok a 80% tých zlých. A potom zase, keď som spadla, zase som sa postavila a prijala to odpustenie a išla ďalej a takto. Až postupne je viacej tých pekných a menej tých zlých a postupne sa to proste mení. Že vlastne aj je to ako také, že také indiánske, myslím, príslovie hovorí, že sú dvaja vlci a že záleží, ktorého budeme viacej živiť. Či toho dobrého, alebo toho zlého v nás. Že keď toho zlého, tak ten bude rásť, alebo aj burina a vlastne keď to pekné, tú rastlinku, toho dobrého vlka, tak potom ten bude živiť a ten bude rásť. Čiže vlastne keď sa učíme živiť to dobré v nás, tak vlastne to potom rastie. Ja som o tej neuroplasticite mozgu počula to, čo som presne túto vlastnosť, to som nevedela to slovo si zapamätať. Ale som ti poslala o tom liečení zraku. Áno. Tá pani, ona nie je doktorka, ale ona proste tiež hovorila, že vlastne mozgom, mozog zabezpečuje, že vlastne si vieš vyliečiť zrak. No a bez okuliarov, bez operácií sa dá vyliečiť zrak. A to je krásne, úplne úžasná informácia, čo si povedala, že aj 80-ročný človek môže teda zmeniť svoje myslenie, hej? Že za 21 dní, dajme tomu, hej? Lebo ja ako som už párkrát počula, že starý strom nepresadíš, starý strom nepresadíš. A toto je dôkaz, že to neplatí. Áno. Lebo dokonca tá pani Leaf tam ukázala stromy. Áno. Teba už nič nenahneva, alebo už vôbec nemáš akože negatívne myšlienky, alebo? Učím sa. Ale akože vždycky proste, za každým, keď mi príde nová situácia, tak si poviem, že či sa chcem rozhodovať na základe lásky alebo na základe strachu. A snažím sa proste reagovať podľa tej lásky, ale tiež proste človek není dokonalý a niekedy sa stane, že schybí, že padne. Ale proste predtým som na to reagovala tak, že keď som spravila chybu, tak som v momente sa začala nad tým trápiť, začala som obviňovať samu seba a začala som útočiť na seba. A vlastne teraz to riešim tak, že idem za Kristom, odovzdám mu to, vyznám mu to, že proste sa ako keby tak pokorím pred ním a mu poviem, že proste toto a toto sa stalo zle, že toto proste si uvedomujem, že som to mohla spraviť lepšie a inak, ale že proste chcem to napraviť a potom sa za to začne modliť, alebo keď sa napríklad ublížila nechcene nejakému človeku, tak sa začne modliť za neho a vlastne vtedy dávam priestor Kristovi, aby v tej veci konal. Že vlastne keď nereagujem podľa toho zlého, ale že tiež sa veľakrát stane, že sa pristihnem a spadnem do toho, ale vždy si proste, keď sa uvedomím, že už je to zle, tak vždy vtedy, keď začnem volať na Krista, tak vždy ma proste vytiahne naspäť a učím sa teda proste reagovať stále viac a viac akože dobre na tie situácie. Takže opatrne s výrokmi, že medvede. No, lebo to má všetko moc slovo. Aj na deti to vplýva, že vlastne keď deťom hovoríme, že sú také hen také, že sú neposlušné, že sú lenivé, že sú také hen také, tak vlastne tí deti to všetko vnímajú a oni to potom vplýva a potom majú také proste programy, čiže treba deti chváliť, treba proste ich pozbudiť, že proste to zvládneš, že proste si šikovný a tak a potom tie programy sa v tých deťoch zapisujú, že proste si potom aj viac vedia veriť a tak no.